Dovolte mi, aby som vás v mene Michala Slaničku a takisto aj produkčnej spoločnosti Grof Film, ktorá je sponzorom dnešného podujatia, privítala na krste, na ktorý sa mnohí tešíme, na krste knižky s názvom Sex X alebo Milujte ma ešte raz. Aby naozaj sa stala príjemným spoločníkom a fakt sa to ľahko číta, rýchlo číta, dobre číta, takže nech sa predáva, aby z toho Miško mohli zase na nejakú dobu. Ja jej želám takisto, aby sa ocitla na každom jednom nočnom stoliku, pretože tam si myslím, že takéto knihy, ktoré sa veľmi dobre čítajú, by sa mali vždy ocitnúť. A jej tak úplne veľmi jednoducho, keďže kniha je ženského rodu, tak ja jej želám veľmi rýchlo sestričku. V každom prípade želám, Mišinko, tvojej knihe, aby každý jeden čitateľ povedal, že sex z X je super.